Jablonský. Hostníci Mirko Jablonský spolupráca dlouhodačů z NHL. Tam Roukoč. Jablonský a Martin Ivan Rekisa. Posledná minúta. Lotyši vedú 6-2 a pripíšu si veľmi dôležité 3 body. Podarilo sa tak skupiny o záchranu, vyrovnajú dielovú. Natáčam. Bromok. Haló. Natáčam. Dobre, pôjdeme. Lebo vždy chodia behať deti do toho. Tretino pôjde s tebou zahrať. Oddychový čas si zobral Olex Cvanox. Ukáž sa, hej, hokejista. Hej, halo. Prečo? Kde máš hokejku? Ukáž hokejku. Kde máš? Ukáž. Ešte 10 sekúnd. Dobrý, dobrý. To je ono. Jo! No. Ideme si zahrať, poďme.